Zdravím všetkých, v tomto videu som chcel zhrnúť môj trip do Mekky a Medíny. Čiže začnem takto. Rozhodol som sa už pár mesiacov dozadu, že pôjdem na Umru, čo je vlastne malá púť v islame. Viem, že v toto video pozerajú ľudia, ktorí nenávidia islám, tak tomu nerozumiem, lebo ja nepozerám videá ľudí, ktorých systém života nenávidím, lebo ma to nezaujíma, ale prajem pekný deň. Našťastie mám kamoša v Saudskej, tak ten mi vlastne doporučil jeho brata, ktorý so mnou vlastne na tú púť išiel. On žije v Riade, čo je vedľa Meky, v podstate pár hodín. No a ono to začalo tak, že flight je priamy, z Budapešti je priamy let do Meky, do Jeddy teda. A Jedda je asi hodinu od Meky, čiže je to úplne super, že v podstate za nejakých 200 eur dokážete... Viete čo, nepoznám. Práve robím video a nepoznám. Takže vidíte, Ujo sa ma pýta, či nepoznám majiteľa pozemkov na Urpíne. Nepoznám. Počas videa. Je to normálne. No a v podstate šli sme Vizerom. Teda ja som šiel sám. Vlastne prečo som šiel do Meky, prečo som šiel na tú púť. Nie je to povinná púť. Táto púť trvá tak pár hodín. Ale je to o tom, aby ste si očistili svoje záujmy alebo svoju dušu od hriechov a v podstate aby ste sa cítili ako znovu narodené dieťa, čo sa mi aj podarilo, inšaAllah. Čiže o to šlo aj o to v podstate dostať sa bližšie a zvýšiť si svoju vieru, čo sa mi tiež podarilo. No, kostolíky sa rozvonili, čiže ideál. No, je 12, takže tak. Keď idete do Meky na Umru, musíte mať ahram, čo je vlastne také dve biele kusy látky, ktoré na seba dáte, pod tým nemáte nič, ste úplne nahý. A v tom som musel odletieť z Budapešti, to som mal strašný strach, že jak si to dám, ty kokos, pred tými ľuďmi. Ale tak som prešiel security, všetko v pohode a na záchode som sa vymenil, ale keď som sa pozrel, tak ten let do Jeddy, všetci sme boli, no proste tretina ľudí bola oblečených tak ako ja a sa tam prezliekalo, čiže v pohode, nebolo to čudné. Lebo kto ide do Jeddy, hej, to je hodinu vedľa Meky autom, čiže pohoda. Plane is full. Len lietadlo mi meškalo 2 hodky, čiže keď som došiel do Jeddy, vzhľadne tam je zaujímavé, že prilieta sa do Meky, máte tam mikat, čo je point, čo je nejaký bod, ktorý keď prekročíte a nemáte spravený vlastne taký, že nia, čiže vlastne ten váš úmysel a s tým vlastne musíte ísť do Meky. A dokonca pilot to oznámil, Maďar, že tu už ideme cez mikat, robte nia, moslimovia, tak sme robili. Prileteli sme a v podstate 2 hodiny meškanie, čiže som nestihol vlak. Tam je rýchlo vlak, takže ten kamoš prišiel po mňa a na aute sme šli do Meky. No a nikto nepozeral, či som moslim, lebo vlastne do Meky nepúšťajú nemoslimov, ale nebola tam kontrola, to neznamená, že tam môžete ísť, lebo dostanete. Ale bolo to v pohode, došli sme do Meky, ubytovali sa a bum, ideme na to. Ja som predtým noc nespal, bol som úplne chorý, mal som proste kašel, všetko možné, horúčku. A prišli sme o 1 ráno a ideme na Umru, lebo je to vlastne odporúčané ísť na Umru hneď a nečakať na druhý deň. Na tú malú púť. Takže OK, ideme na to. Prišli sme k Haram, čo je tá najväčšia mešita, kde je Kába, kde je tá čierna kocka, u ktorej sa modlí každý moslim, akože smerom. My tú kocku neoctievame, je to iba kocka, ale je to vlastne dom, ktorý postavil Abraham s Išmaelom a vlastne tým smerom sa moslimovia modlia. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allahumma labbaik. Bismillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li dhanbi waftah li afqi. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. A bolo to drsné, lebo ja som vlastne vedel, čo mám robiť. Ako najprv sa začína tawafom, čo sú 7 okruhov okolo Káby. A tam sa hovoria určité duaty, určité modlitby popri tom, čiže ten Abdullah, ten môj kamoš mi to aj vlastne hovoril. A keď sme tam prišli, bolo to také celkom neuveriteľné, že vlastne stojím tu pred Kábou, pozerám o tom live streamy, sledujem to aj často, zrazu som tu v centre moslimského sveta a všetci z celého sveta tam boli, proste z Indonézie, bieli, čierni, Aziati, hociaki. Is this Mataf already? Yeah.
Subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. We start by the green light. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billah. Allahumma salli ala Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar. Rika Ibrahim. Okay. La ilaha illallah. Drinking some Zamzam water. No, drsné. Tak sme spravili ten tawaf. To bolo ešte v pohode. Potom sme si dali dve rakaty, vlastne okruhy modlitby. Napili sme sa z Zamzam vody. A išli sme v podstate ďalej robiť Sa'i. Sa'i je vlastne utekanie medzi Safa a Marva, dvoma horami. Prečo to robíme? Lebo Abrahamová žena Sára, keď tam prišla s Išmaelom do Meky, tam nič nebolo, tam bola iba púšť. Tam vlastne nebolo nič. A Abraham ju tam nechal s Išmaelom a povedal jej, že Boh mi povedal, aby som šiel niekde inde a ty tu zostaň. A vlastne predstavte si, že ste na púšti, kde nič nie je, ako keby tuto vás nechal proste Abraham, hej. Čiže jeho žena v snahe nájsť pomoc behala na jeden kopec, pozrela sa a kričala o pomoc. Potom prešla na druhý kopec, kričala o pomoc. A toto robila 7-krát v Meke. Safa, Marva, tie kopce sú tam ešte je postavená tam. A vlastne beháš medzi tými kopcami a robíš to, čo robila tá žena. A muži behajú v takej jednej časti toho celkom rýchlo, tam máte aj vyznačené, ako máš rýchlo behať a tak. No a v podstate ide o to, že na konci vlastne prišiel Gabriel a otvoril Zamzam, otvoril jej vlastne vodopád tej vody, ktorá tam je dodnes, tá nevyčerpateľná studnica vody, čo je vlastne tá posvätná voda Zamzam, ktorú piješ tam. No a potom tam začali žiť s Išmaelom, prišiel Abraham naspäť, no a potom poznáte ten príbeh, ho išiel obetovať a tak. V kresťanstve to je Izák, moslimové neveríme, je to Išmael. Nevadí. Tabarakallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Zamzam. Now it's time to run. Ideme ďalej. Čiže toto sa stalo, ten Sa'i bol strašne vyčerpávajúci, no a na konci sa oholí hlava, čiže to bolo super. For a haircut. Takže práve som volal modliť Vásr. Vychádzame do Meky. Druhý deň. Maša Allah, barakallah. Subhanallah, ya Allah. Out guys, this is just a regular Asr. Maša Allah. Wow, so packed.
Kába sa nachádza práve tam. Toto je bežný deň Masjid al-Haram. Je to neskutočné. Neviem si ani predstaviť, ako to tu vyzerá počas nejakého hadžu, ídu alebo džumy. Musí byť na plné drsnoty. Ale tak Bír, poďme do mešity, lebo nechcú nás pustiť cez hlavný vchod, pretože tam idú len putníci. Ako som bol včera, putníci sú oblečení v tom bielom a idú na Umru, čo je tá malá puť, kde sa robí tawaf, 7 kolečiek, sa'i, beha sa Safa Marwa, holí sa hlava, pije sa zamzam. A takto sme už dokončili a cítime sa ako novonarodené dieťatko, lebo pointa Umry je, že sa vymažú vaše hriechy a vrátite sa do stavu ideálne, keď ste prijali islám. Takže poďme na to. Je to hardcore. Ľudia tu spia, všetci len chillujú a všetci len modlia sa. Celé to je len o tom, že sa snažíme priblížiť Bohu predtým, než umrieme. Čo dáva zmysel. Prečo by som chcel byť prekvapený, keď umriem? Alhamdulillah. Pozrite, koľko veriacich existuje. Nie je to niečo, že trošku, boom, milióny. Ale je to pravda, že som tu jeden z mála bielých ľudí a Slovákov asi jediný. Vidíme. Look at this. Bože, 3 roky sa modlím týmto smerom ku Kábe a teraz som tu. Dom, ktorý postavil pre Boha Abraham s Išmaelom. Tisícky rokov dozadu. Stále to tu je čierny kameň. Najposvetnejšie miesto na zemi. Subhanallah. OK, idem na dua a idem sa modliť. Čaute. Mašallah. Takže takto to vyzerá na streche Masjid al-Haram. Plné, ako vždy. Mašallah. Tu máme hodinovú väžu, najväčšiu na svete. Tretia budova, najväčšia na svete, som istá. After Isha. Impossible to get to anywhere. Wow. That's just regular prayer. Nezabudnem na to nikdy, chcel by som sa vrátiť, je to vlastne taký dosť downer sa vrátiť tu, kde nikto neverí v nič. No ale nevadí. Ale už len to, že neskutočné tie milióny ľudí, ktorí sa tam modlia a to všetko, ako na mňa zanechalo dosť veľký dojem a tá viera moslima sa zvýši, lebo my tu žijeme v nejakej izolácii, v nejakej izbičke si tu niekto sa modlí, ale keď príjete tam a vidíte akože reálne tú silu toho islámu, tak je to neskutočné. Tým, že je to akože 100% moslimov tam je, hej, ale všetci vieme, čo robíme. A na každú modlivu prišlo milióny ľudí. Akože to sú také veci, čo proste nezažiješ nikde a tam to je non-stop. Non-stop, o 4 ráno milióny ľudí. Proste neskutočné tam, čo som videl. Čiže trávil som väčšinu času len modlením v tej mešite, lebo vlastne sa tam je výrok proroka Mohameda, že keď sa modlíš v tejto mešite, tak je to ako keby si sa 100 000 krát, tá sila tej modlitby je 100 000 krát zväčšená. Čiže tam modliť sa je to najlepšie, čo môže človek urobiť, ak sa chce očistiť alebo vrátiť naspäť na cestu priamu Sirátal Mustaqím alebo niečo také, čiže subhanallah, to bolo najlepšie, no a neviem sa dočkať, kedy poviem naspäť, inšallah.
Trochu som už vyzdravel. No a ak by ste mali nejaké otázky o Meke, napíšte mi do komentu. A to je asi všetko. Takže to je v krátkosti môj trip v Meke. A tak, takže assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vidíme sa.